tomto videu chcem hovoriť o jednej veľmi dôležitej a kľúčovej veci a budem každopádne rád, keď mi dáte vedieť do komentu, čo si o tomto myslíte, ale samozrejme nepoviem asi nič nové, akurát tým, že som starší, tak si viac veci uvedomujem. Uvedomujem si rýchlosť toho času a hlavne si uvedomujem, ako je dôležité veľmi premýšľať nad krokom, ktorý ideš urobiť, alebo nad rozhodnutím, ktoré chceš spraviť. A tam by vlastne mala prísť vždy otázka, ak ideš urobiť nejaký krok, nejaké rozhodnutie, či už pracovné, súkromné alebo vzťahové, tak vtedy sa musíš pýtať, alebo mal by si sa pýtať otázku, to moje rozhodnutie, aký bude mať vplyv na moje oblasti života, na môj vzťah, na moju prácu, na mojich kamarátov, na moju rodinu a tak ďalej. Aký to bude mať vplyv? To je vlastne jedna z otázok, ktorú by si mal položiť. Ale čo chcem v tomto videu hovoriť? V tomto videu chcem povedať, ako je veľmi dôležité mať dobrý život. OK, taká otrepaná fráza, mať dobrý život. Čo to znamená? Mať dobrý život znamená, že som čestný voči ľuďom, ale aj voči sám sebe. To je jedna z vecí. Že som etický, to znamená, že neklamem, nepodvádzam partnera, snažím sa žiť čestný život. A toto je taký point, alebo nejaký message, alebo odkaz v tomto videu. Každopádne jasne nehovorím nič nové, hej, nič, čo by si nevedel, ale aj tak veľa ľudí nežije dobrý život. Aj tak veľa ľudí podvádza vo vzťahu. Aj tak veľa ľudí klame. Aj tak veľa ľudí robí zlé rozhodnutia. A práve preto sa snaž žiť dobrý život. Robiť dobro, komunikovať priateľsky, pomáhať ľuďom, pomáhať sebe, pomáhať rodine, neklamať, nepodvádzať, a mať ciele a ísť si za svojím. A ak sa ti toto video páči, tak mi prosím ťa, daj do komentu vedieť, a čo si o to myslíš? Čo si o to myslíš mať dobrý život, viesť dobrý život? Dáva to zmysel, nedáva to zmysel? Daj mi do komentu vedieť. Moje meno je Tom Kave, pracujem na sebe už viac ako 10 rokov po stránke mentálnej, fyzickej, duševnej a emocionálnej. Snažím sa pomáhať sebe, rodine a ľuďom, ako môžem v rámci možností. A som tu, keď treba, pomáham, tvorím, vysielam, natáčam rôzne videá, ako napríklad toto. Takže mi daj vedieť, prosím ťa, do komentu, čo si myslíš o tom, že mať dobrý život.